Sadni si. Bolo to dievča, vykradlo ti byt. Kto si? Niekto, ale čo? Tak čo si? Som to, čo ty. Chcem ti povedať, čo mi urobil. Chceš to počuť? Povedz mi to, keď silno. Naozaj? Keď som mala 29 rokov, dali ma k dispozícii chirurga. Vybrali maternicu a namiesto nej mi vložili vlákno z mozgu. Tkanivo z centra rozkoše. Som zadratovaná cez zadok, chrbticu a hrdlo. A je to lepšie, ako byť Bohom. Keď som zušená, potím parfém. Som čistejšia ako rozpálená dezinfikovaná ihla. A nič neopustí moje telo, čo sa nedá piť ako víno a jesť ako sladkosť. A nechali ma inteligentnou, aby som vedela, čo je to pokora. Vieš, čo je to pokora, drahý? Nie, ale viem, čo to znamená. Nebáť sa zomrieť. Nie sme ako ostatní. Postavili nás mimo hranice. A teraz s ním môžeme robiť, čo len chceme. Však? Chcem tvoj kinetický kód po celom tele.